nahrávanie zvukového záznamu vo formáte zvukového súboru WAV. Kliknem na tlačítko Štart a presuniem sa na položku Všetky programy. Po otvorení vnoreného okna sa presuniem na položku Príslušenstvo. Po otvorení ďalšieho vnoreného okna sa presuniem na položku Zábava a po otvorení ďalšieho vnoreného okna potvrdím položku Nahrávanie zvuku. Otvorí sa mi dialogové okno pre nahrávanie zvuku. Kliknem na ikonku červený bod a spustím nahrávanie. Dĺžka nahrávania je určená v trvaní 60 sekúnd. Po dokončení zaznamenávania zvuku potvrdím tlačítko Ukončiť nahrávanie, kliknem na hlavnú ponuku Súbor a Uložiť. Zadám názov zvukového súboru, ktorý sa uloží vo formáte WAV, a kliknem na tlačítko Uložiť. Zvukový záznam je uložený.